zrobilo nieco! Veľa nechybalo a prekoprcol sa. Aha. Len meter si mal to zadné koleso vo vzduchu. Ty krávo, orgazmus. Super. Ty krávo, tak to už, poďte, tam už chýbal len sotinky. Fúknu iba, no, takto keby si urobil, že... Fúknu, tak. Tam, tam, tohto zoberieš, pokolom a ideš dole. Iba fúknu, fúknu iba, fúknu. Fúknu. Ukáž trenky. Zadný je pokraj predu. Poďme. Myslím, že je spokojný, poďme. Teraz máme typováčku. Není tu naznačená križovatka. Takže...